Ahojte, vítam vás pri ďalšej analýze. Dnes tu bude na spoločnosť Mercado Livre, ktorá sa špecializuje na commerce, niečo na spôsob Amazonu a potom fintech, niečo na spôsob SoFi v Amerike alebo Nubank v Brazílii. Nie je to až taká známa spoločnosť, pretože pochádza z Argentíny, ale je kotovaná na Nasdaqu. Jej kapitalizácia niečo v okolí 100 miliard a znova môžete nájsť celú analýzu, má okolo 12 strán, z toho je tam dosť veľa obrázkov, veľa grafov v porovnaní s konkurencií a veľa grafov aj práve z ocenenia a ich prezentácie druhého kvartálu fiškálneho roku 2025. Je to aj samotné zhrnutie celého sektoru, alebo skorej prostredia, kde podnikajú, pretože oni sa špecializujú sa na portugalsky hovoriaci trh a zároveň aj španielsky v Južnej Amerike. To znamená, že ich commerce operuje v Mexiku, v Argentíne a v Brazílii, kde sa snažia získať nejaký market cap. Na základe tohto, ako som spomínal, sú tu aj rôzne tie grafy ohľadom porovnania, sú tam dôležité grafy ohľadom Nubank. Čo je dôležité ohľadom módu tejto firmy je to, že ona dokáže prepojiť tie jednotlivé segmenty toho preda, toho commerce a toho samotného digitálneho bankovníctva, kedy dokáže ona financovať práve tých ľudí, čo tam ponúkajú tie produkty, takže ako merchants, ako tí obchodníci, a potom aj dokážu sledovať kredibilitu tých jednotlivých klientov, ako si kupujú, dokážu si požičiavať ako na kredit práve od Mercado Pago. Takže je to veľmi prepojený ekosystém a je to celkom dosť podrobne rozobrané. Preto ja to beriem ako výhodu aj aktuálnu cenu akcií, nemyslím teraz valuáciu, zaujímavejšiu ako práve pri Nubank. Keďže Nubank sa zatiaľ špecializuje iba na fintech a funguje v Brazílii. Čo sa týka tohto segmentu, tak je obrovský TAM, alebo Total Addressable Market, pretože dokážu operovať v celej Južnej Amerike, ktorá je taká zaostalejšia, čo sa týka toho technologického prostredia. Veľa ľudí tam nemá bankové účty. Aj keď tam sú, tak tie banky fungujú na tom archaistickom štýle. Tieto aplikácie, alebo skôr firmy fungujú tak, že si stiahnete aplikáciu, dáte tam pár údajov a máte hotový účet. Nemusíte ísť do žiadnej pobočky, čo zvyšuje práve ziskovosť tých jednotlivých podnikov, ako je Nubank alebo Mercado Livre. Mercado Livre má trošku problém so svojimi maržami, ale to mal aj samotný Amazon, pretože jej marže stagnujú, ale keby veľmi chceli, tak tie marže dokážu veľmi prudko rásť. Marže klesajú kvôli tomu, že oni sa snažia stále investovať do distribučnej siete pre svoj commerce. Takto vyzerajú nejak tržby, oni nevyzerajú zle, ale gross a operating jemne vyklesáva, zatiaľ čo net marža ide jemne, keď mierne do strany. Nie je to nič radikálne, bavíme sa o desatinách percenta, čo je relatívne stále málo, ale dôležité je, že ako sa to prejavuje tá investícia a v tomto prípade sa to prejavuje tým, že apelujú na to, že dokážu doručiť tovar v ten deň samotného objednania alebo tovar na ďalší pracovný deň. A odnak aj, ak sa nemýlim, ilustrovaný graf, ale asi ilustrovaný vyššie, ale tam to je rozobrané, ak sa nemýlim, medziročne, koľko tých objednávok tam bolo. Zároveň je vo výbornej hotovostnej pozícii, tá páka je tu tiež popísaná, že majú dostatok hotovosti na to, aby pokryli svoj dlh. Je tu opísaná aj práve valuácia spoločnosti ako Amazon, Nubank, kde si to môžete podrobne pozrieť. A zároveň tu zhrňujem aj to, čo ja očakávam od vývoja tejto akcii. To môžeme aj zhrnúť teraz. Prakticky na grafe sme videli top niekedy v júni, v júli, kde sme dosiahli niečo nad úrovňou $2600 za jednu akciu. Natiahol som si iba jednoducho FIBO úroveň a sedelo to z tohto topu v roku 2021 po bear market low v roku 2022 lomeno 23 a mohli sme vidieť, že táto úroveň, alebo skôr 1.272 bola akceptovaná, ale potom 1.4 nás dokázala podržať, nedokázali sme spraviť reclaim toho levelu. Teraz, že čo očakávam, bude v supporte, tu nás dlho držal celý od bear market low až po teraz nás držalo Ichimoku Cloud. Teraz očakávam, že práve keď sme narazili na Ichi top alebo Ichi low, to bolo takmer na jednej kope, tak by som očakával, že táto cena z pohľadu techniky môže ísť hore. Očakávam, že by sme tentokrát mali preraziť rezistenciu na úrovni práve tých okolo $2600 a môj target, kde by som vyberal postupne možno nejaký zisk, je niečo v rozmedzi od $3000 po $2900, kde sa práve nachádza konfluencia s 1.618.
FIBO úrovne od rovnakého princípu 20, 21 top, 22 low. Takže ešte raz, túto analýzu nájdete v popise môjho kanálu, keď si ho rozkliknete, tam nájdete link na môj disk, Google disk, kde si práve môžete rozkliknúť medzi jednotlivé firmy, ktoré som rozoberal. Najbližšia firma, ktorá bude rozoberaná pro Mercado Livre, je firma Duolingo. Takže vám ďakujem za vašu pozornosť a dovidenia.